Zdravím všetkých, vítajte na Liptove. Tak toto miesto vám určite nemusím predstavovať. Aquapark Tatralandia. Ideme sa kúpať? Ja viem, že je dneska nedeľa, ale my pracujeme v ponuke apartmán na predaj. Takto je on, tzv. Špicák. 331. Prízemie, denná časť plus sprchový kút z WC. Na poschodí nočná časť. Malá teraska, pôsedenie pri apartmáne. Exteriér ako stvorený pre rodiny s deťmi, všetko čistúčké, udržiavané, veľké. Ak máte záujem, zavolajte, napíšte. A na záver vám pridáme pár tipov, čo všetko môžete zažiť na Liptove. Prajem vám pekný deň a vidíme sa na obliadke. Dovidenia. Dovidopo.